Čau, moje meno je Brumbex. Veľmi veľa ľudí v dnešnej dobe robí low frame animácie. Pre tých z vás, ktorí nevedia, čo znamená low frame animácia, je to typ animácie, ktorá využíva veľmi málo snímkov na to, aby vytvorila pohyb. V tomto prípade low frame animácie nevytvára pohyb žiaden. No a teraz si zoberte, že máte extrémne chudobné video, pretože celé video je zoskladané iba z pár obrázkov. Musí to video mať nejakú hodnotu. Preto sa celá tá animácia zameriava hlavne na voice-over, alebo teda hlasový komentár. Ten vlastne udáva hlavu aj petu celej animácii. Ten určuje príbeh, dej a dotvára všetku atmosféru a všetko okolo toho. Poviem na rovinu, ja nie som jeden z tých ľudí, ktorí by nejako extrémne sledovali takýto typ animácie, ale, veľké ale, veľmi ma nadchla ich tvorba. Pravdepodobne neviete, ale chodím na školu animovanej tvorby, tam máme predmety ako je Photoshop alebo Illustrator, kde nerobíme nič iné, len furt kreslíme. Tak mi napadlo, prečo tie skúsenosti nevyužiť? Len tak mimochodom, ja absolútne nechodím na animáciu. Ja chodím na úplne iný odbor, ja chodím na filmovú tvorbu. To má dosť veľmi ďaleko od animácie, ale filmová tvorba ma naučila robiť so strihacími programami, čo znamená keyframey! Ach bože, čo to robím. Plus k filmovej tvorbe je aj zvuková tvorba, čiže voice over zdarma. Oh yeah, baby. Pomoc. Takže, keď máme všetky ingrediencie v kotli, je čas na low frame animáciu. No a tak som tu. Stojím tu pred vami. Kreslený. A cítim sa divne. To je život. Kreslený život. Dobre ľudia, to by bolo asi všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že ste si pozreli tento pilotný diel. Naozaj dal som si námahu s kreslením. Niekoľko hodín som na tom strávil. Ak vás takýto štýl videí baví, teda low frame animácie, tak mi určite napíšte nejaký pekný komentár o tom, čo by som mohol robiť ďalej. Pravdepodobne to bude nejaká príbehovka, alebo niečo také, nejaký story time. Dobre, tak sa zatiaľ majte. Čulsky hnusky.